Fakulta práva Paneurópskej vysokej školy zorganizovala v pondelok simulovaný arbitrážny spor v súdnej sieni, ktorý má slúžiť ako príprava pred augustovou súťažou v Hongkongu. Zúčastnili sa aj nielen študenti fakulty, ale aj skúsení profesionáli z praxe. Ide o jednu z najvýznamnejších svetových súťaží v mimosúdnom urovnávaní sporov. No a pre našich študentov je to úžasná príležitosť môcť si porovnávať svoje znalosti, svoje schopnosti v konkurencii so študentmi z významných svetových univerzít. V minulom roku na tejto súťaži v Hongkongu dosiahli celkovo 3. miesto. Takže aj z týchto medzinárodných porovnaní vidíme, že vôbec sa nemusíme hanbiť v nejakých porovnaniach so svetom, práve naopak. Pre túto simuláciu boli vytvorené 2 tímy. Každý z tímov použil inú taktiku a na svoju prezentáciu mali iba 5 minút, čo vyžaduje dôkladnú prípravu, pretože celá súťaž prebiehala v anglickom jazyku. Hlavný dôraz bol kladený na odbornosť. Tá odbornosť je absolútne dôležitá, lebo to ide ruka v ruke s dobrou prezentáciou, ale tí rozhodcovia sa určite pýtajú na veľmi konkrétne argumenty a skrátka, ak človek tam nie je zbehlý, tak nebude mať šancu. Musí to veľmi odborne a dopodrobná ovládať. Tak ja som aj cez prípravu písal kolegovi, aby bol asertívny a ja som sa tiež snažil byť veľmi asertívny, veľmi taký menej formálny, ako bola napríklad druhá strana. Myslím, že to práve zavážilo aj u tých rozhodcov, že sa im to páčilo. Minulý rok v Hongkongu nevyhral ten viac pekne hovoriaci tým, ale práve ten, ktorý mal viac koherentné argumenty. Táto skúška na nečisto prebiehala pred advokátmi, s ktorými škola spolupracuje. Ide o spoločnosť Rowan Legal, ktorá študentov podporuje, usmerňuje a bude ich sprevádzať na súťaži v Hongkongu. To teda prínosné na obe strany. Na jednej strane dávame tam tie poznatky z praxe a trošku sa snažíme tomu týmu v tomto pomôcť. Na druhej strane je to aj prínos pre nás, keďže nás to obohacuje a v podstate si tam možno hľadáme aj nových kolegov. Samozřejmě pořád je co zlepšovat, zejména z hlediska třeba té prezentace samotné. Nicméně bylo vidět, že jsou studenti zvyklí, že nemají problém hovořit na plénu nebo před kamerou a možná by stačilo někdy lehce zpomalit a nechat ty dobré argumenty zaznít prostě naplno, aby každý si to v tu chvíli uvědomil. Ale vzhledem k tomu, že jsme v přípravě teprve na začátku, tak vnímám skutečně jako jejich dnešní představení jako velice jako dobré. Myslím si, že tým Paneurópskej školy má velké šance. Za úspechom študentov nestoja iba ich výkony, ale aj silná podpora školy, ktorá tieto aktivity financuje. Škola taktiež organizuje rôzne zaujímavé eventy, v ktorých majú študenti možnosť prejaviť svoju kreativitu a odbornú erudovanosť. Škola bola tiež veľmi otvorená, nikdy sa ma nepýtala, čo sa budem pýtať, nikdy mi nekladla nejaké obmedzenia. Skrátka, vždy mi dala priestor na vlastné otázky pre tých hostí a nikdy mi nepovedala, toto by nemalo nesmie odznieť na diskusiách, čo si veľmi vážim, pretože je to sloboda, ktorú študenti majú a to sa obávam, že možno nie je na všetkých verejných a štátnych vysokých školách. Táto škola má v logu, že vzdelanie znamená úspech a možno práve to sa táto škola snaží spraviť. Je to o tých možnostiach, ktoré škola študentom dáva a je len na samotných študentoch, nakoľko majú ochotu, majú schopnosť na sebe pracovať a využívať tieto príležitosti. Pre Paneurópsku vysokú školu Roman Doležal a Juraj Adamek.